Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Čipovanie e-bikeov je ďalšia zaujímavá polarizujúca téma a preto si dnes do tohto hniezda trošku pichneme. Vo všeobecnosti si pod čipovaním predstavujeme zvyšovanie výkonu, ale pri e-bikeoch ide v skutočnosti vo väčšine prípadov len o odblokovanie rýchlostného limitu 25 km za hodinu. Čo sa týka rýchlosti, veľa zákazníkov je po prvej jazde na e-bikeu sklamaných ako po prvej fajke a prvá otázka je vždy rovnaká: ako sa táto chujovina za 8000 dá odblokovať? Poďme však po poriadku a začneme legislatívou. Sedliacke pomenovanie e-bike pod sebou zlučuje viacero kategórií alebo tried. V našich končinách sa najčastejšie stretávame s európskou kategóriou pedelec s asistovanou podporou do 25 km, v praxi s odchýlkou do tých 27 a ak chceme ísť rýchlejšie, ideme tzv. Iba za svoje. Veľmi rýchlo však zistíme, že to není ono, lebo je to ako trtkačka cez rifle. Takýto e-bike je však stále klasifikovaný ako obyčajný bicykel a jeho jedinou praktickou výhodou je, že pol promile povolené, akurát nikto nevie, koľko je pol promile. Aspoň teda, my v Žiline to podľa štatistik nevieme. Americká norma US Class 2 je na tom výrazne lepšie, nakoľko vás podpora potiahne aspoň do 32 km rýchlosti. A tá 30 je aj bežná rýchlosť bajkera na mechanike, čiže dokážeme udržať tempo aj pri zmiešaných skupinkách bajkerov a e-bajkerov. Ďalšou kategóriou je Speed Pedelec, v skratke S-Pedelec, v štátoch označovaný aj ako Class 3 s podporou do 45 km za hodinu. Takýto e-bike je už kategorizovaný ako vozidlo pod L1 EB, pod ktoré sa už radia aj mopedy. Tu sú už iné legislatívne nároky v závislosti od konkrétnej EU krajiny, ako napríklad evidenčné číslo alebo povinné zmluvné poistenie. Ak teda chceme ísť cestou čipu, treba podotknúť, že dnes je odblokovanie rýchlosti výrazne zložitejšie ako v minulosti, nakoľko výrobcovia pohonov ich anti-tuning software každoročne vylepšujú a zároveň deklarujú, že môžeme stratiť záruku na pohon alebo celý bicykel, aby nás odradili od týchto praktík. Treba mať na vedomí, že odblokovaním rýchlosti strácame štatút bicykla a buď treba splniť legálne nároky vyššej kategórie, alebo nepoužívať e-bike na oficiálnych pozemných komunikáciách. Vynára sa aj otázka bezpečnosti, a to najmä k vzťahu zaťaženiu bicykla a jednotlivých komponentov pri vyšších rýchlostiach a samozrejme netreba zabudnúť aj na vyššie riziko pádov a zranení. Má teda čip nejaké pozitíva? Okrem znovu získania strateného úsmevu po rokoch života s Nikolou, jednoznačne využijeme kapacitu bicykla, a to nielen pri klasických transferoch, ale aj na väčšine trailov, kde sme zvyknutí jazdiť nad 25 km. Pre mňa osobne je extrémne dôležitá esenciálna možnosť prišlapnúť si do skokov alebo technických prvkov, kde je potrebná vyššia nájazdová rýchlosť. Práve 25 km limit pôsobí ako rýchlostná stena, ktorá môže zapríčiniť, že skok nedoletím a následne sa rozsekám na lečoch. Tu sa teda otvára technická otázka, mali by byť e-bajky obmedzované aj mimo intravilánu? Riešenie by na toto mohlo existovať cez geolokáciu, ktorá funguje pri dronoch alebo elektrických kolobežkách, kde sa dá rýchlosť limitovať na konkrétne územie, ako sú napríklad námestia alebo pešie zóny. Nechám by sa vyjadriť svoj názor dole v komentoch a nezabúdaj, pomaly ďalej zájdeš, ale keď ideš rýchlejšie, si tam skôr.